Zdravím vás v tomto videu. Rozhodol som sa natočiť toto video za to, lebo ide o to, že už strašne dlho som rozmýšľal nad tým, že by som niečo natáčal v takomto zmysle. A neviem, kde by som začal, popravde, lebo fakt neviem. Neviem, kde by som začal, popravde. Ale veľmi ma baví natáčať videá a aj na Instagrame mám, keby ste ma nesledovali, tak dám dole do popisku videa môj Instagram hlavný, kde zvykám natáčať nejaké videá, nejaké reelska, takže choďte si to tam čeknúť. Uh, Ide o to, že rád by som niečo tvoril na internete, prepáčte za môj hlas, keď tak. A určite by som chcel niečo začať tvoriť. To znamená, že určite budete vidieť na tomto kanále nejaký ten obsah na to zamerané, čo sa toho týka, nejaký Photoshop alebo nejaký, ja neviem, ilustrátor alebo nejaké reelska, možno na nejaké YouTube Shorts budem takisto dávať tie isté moje videá, čo aj na Instagrame Reels možno uvidíte. Takže tak, veľmi sa teším a dúfam, že vám sa to bude páčiť. A možno, že budú tam iba takéto videá, proste budú tam aj určite nejaké takéto talky, ako napríklad sa tu s vami rozprávam. A určite by som chcel rozprávať aj o nejakých väčších témach, ako napríklad o svete. Alebo napríklad ja neviem, o hocičom. Proste úplne nejaký talk. A takisto aj vás budem do toho určite, že proste zapájať, aby ste sa aj vy zapájali do takýchto tém, aby som vedel aj o ostatných ľuďoch, že proste čo, ako a akú myšlienku majú, alebo teda aké myslenie majú o danej téme, ktorú budeme preberať v niektorých videách. A dúfam, že sa vám to bude páčiť. A jo, asi toľko to by som chcel takto na začiatok. Ďakujem pekne, že ste tu boli a uvidíme sa pri ďalšom videu. OK. Čaute.